Čaute, ja som George a vítam vás v časti pre rodičov. Rozhodli ste sa prihlásiť svoje ratolesti na offline tábor, ale neviete ako na to? Tak pozerajte ďalej. Pôjdete na stránku offlinetabor.sk, kliknite na sekciu pre rodičov, kde sa nachádzajú dôležité informácie. Svoje dieťa registrujete tak, že kliknete na sekciu tábory, kde si vyberiete miesto konania tábora, napríklad Podjavorník. V tejto sekcii sa dočítate viac o tábore, viac o programe, o hosťoch, ktorí sa ho zúčastnia. Môžete si samozrejme pozrieť stránku, kde sa bude tábor konať. No a samozrejme nejaké informácie o ubytovaní a o cene. Prihláška musí byť vyplnená pravdivo, kde uvediete meno a priezvisko zákonného zástupcu, čiže rodiča, mobilné číslo rodiča, e-mail rodiča. Pozor, niektoré e-maily neprechádzajú, napríklad Zoznam alebo AZ. V prípade, že obratom vám neodošleme mail, nás prosím kontaktujte na uvedené číslo. Ďalej zvolíte, koľkýkrát vaše dieťa na tábor ide. Taktiež treba uviesť názov a adresu školy, ktorú dieťa navštevuje. Ak momentálne nemáte čas odviesť vaše dieťa na tábor, žiaden problém. Treba odkliknúť dopravu, ktorá bude stať 30 € a vybrať nástup. Samozrejme, je tu možnosť aj vlastnej dopravy. Ak súhlasíte so spracovaním vašich osobných údajov a s podmienkami, tak stačí prihlášku odoslať. Po registrácii vám budú odoslané informácie o konkrétnom turnuse. Taktiež je dôležité vyplniť potvrdenie o zdravotnom stave dieťaťa, nie staršie ako 30 dní, ktoré nájdete v sekcii pre rodičov. V tejto istej sekcii nájdete aj zdravotný dotazník dieťaťa, ktorý je taktiež dôležité vyplniť. Vyplnené a oskenované dokumenty je nutné odoslať elektronicky na prihláska@offlinetabor.sk, pričom netreba zabudnúť uviesť variabilný symbol. Tešíme sa na vás, balalala!